Nie. Aaaa! Tak už budem počúvať mamu na to a my vlastne môžeme začať. Kúkal som Peťa na Gamesa, on nebol z toho dosratý, ako ja budem, takže epizóda 1. Ťažké. Takže nechcel som toto dať na Reddit, ale chcel som to nazvať nejakou časťou fiction, neviem. Ani neviem, kde začať. A som nestihol. To je ale žranica. Veď on bude panica, uvidíte. Nepríjemný zvuk zo začiatku hry. Bol som v strede leta, moji rodičia šli preč na víkend, na nejaký pracovný dovolenku, alebo neviem. Myslel som tým, že budem sám celý víkend. A tiež som to cítil, že neviem to! Nebudem vám to čítať. Nebudem, nie. Dlho by ste čakali na mňa. Ani nestíham. OK. Opa, som trošku zle dal grafiku. Ale to by ste mali v pohode. Dobre. SC. Shooting mám. OK. Nepáči sa mi zvuk, ale čo urobíme? Zavriem chodničku a pohoda. Keby auto prichádzalo, ale okej. Hotovo? Čaký pík. No, ďakujem. Nejdem žiadny crouch, idem pekne, krásne. Musím zapnúť telku. Sadneme si. Nepríjemný zvuk to je. Papáme. Ale jem to 3 dní. Nechcem nič. Videli ste to? Ja som videl, tak to po schodoch šiel. To je zlé. Nie, nepáči sa mi to. Mason. OK. Tam mal prísť ku nám a sa na nás toto. Tak ďakujem krásne. Ešte domáce úlohy máš, no amen. Ja by som sa na to... nerobil by som to zbytočne. 12:38 AM. No. Dokončil som svoje úlohy. A
OK, dobre. Nemáme dlho ostať, aj keď moji kamaráti neprišli, lebo sa rozhodli, že neprídu. No. Tá. 1:16 AM. O takom čase sa ti chce ísť po vodu. Nie, to by ani náhodou. Nevidím nič. Bojím sa veľmi. Koľko vody tam je? Ešte? Tak. Ešte toto vypijeme. Pije to 3 dní. Áno. Užívaj si. Zavrieme. A poďme do izby. Naspäť zavrime, aby ten človek kto to je? Nie, ja sa schovám. Nie, ja tam nejdem. Nemyslíte si, že tam pôjdem. Aj náhodou. A nič nevidím. A už vidím. Prečítam si ešte správy. Viem písať? Tak asi nie. Ani nevyliazom. Pozriem sa tu takto. Tak nič. Je sa pozrieť, kto ma otravuje o takej hodine. Send me has been creeping shadow windows. Dobre. Budem počúvať mamičku. A rýchlo utekam do svojej izbičky. Zatvorím sa. A nevyliezam. Nevyliezam. Nie, nie, Tak to rozbil sklo. Nejdem. Nie, nejdem. Nejdem. Abo? Je Paulo. Nie. Tak už budem počúvať
mamu. No, my pokračujeme a tamto bol bad ending. Teraz áno, rozbil to. Ja tam nejdem. Toto bol bad ending a práve som mal nakakano, hej, že by ste vedeli. A teraz počkáme na policajtoch. Nie, nejdem tam. Už vieme, čo sa stalo, takže nie. Nie, mami, nejdem tam ani náhodou. Nie. Tá čo si? Nepôjdem tam. Hrnec, jak plnec, nie. Tam bol črevozub, to ten, čo na mňa vybehol, normálne mal zuby a koň a také veľké uči, neviem. Ale ešte počkáme na policajtov. Ani náhodou. Neskúšajte to. Alebo skúsim. Nie. Nie. Nejdem. Nejdem tam. Nie. Ja napíšem OK a no. Ani OK nemôžem napísať. No. Nezvoň. Kedy dojdú policajti? Kedy? Rýchlo do svojej izby, nie. Ja to nedám. O, policajti. Kúkaj tu, oni došli. Oni došli. Game by... A to ten typ, co bude tam? Aha. On vyskočil oknom. Zmizol. Vyskočil oknom. Jau, moje nohy.
mám povedať, veľmi dobrá hororovka. Bol tam jumpscare, ale veľmi dobre. Pre 10 lajkov kúpim epizódu 2, Fear the Phantom a bude možno nová séria. Ako poviete? No. Zdraví vás Flixik a vidíme sa u nového videa. Čau.